Celé Slovensko, minimálne celá Bratislava a siete nehovoria o ničom inom, len áno Pride, nie Pride. Máme tam blogy, ktoré boli písané predtým, ako sa bude proste sexovať v uliciach Bratislavy, budú holí ľudia. My sme mali obavu z toho, že prídu fašisti to nejakým spôsobom narušiť, aj sa organizovali na tých rôznych fórach. Gorilovský Ramasák prišiel ku mne a povedal mi, že počúvaj, zbal tú zástavu, lebo moji kamarádi to neradi vidia a nevieš, čoho sa dočkáš.